Čaute ľudia, vítam vás pri tomto videjku. Dneska si ideme zahrať Roblox. Asi Roblox Granny. Takže skúsme Granny. Takže inak viem, že už dávno som už netočila videjko, lebo bola som aj chorá a bolo leto. Od teraz už nielen sama budem točiť videjka, no niekedy aj sama, niekedy aj nie sama, takže tak. Takže join game. A kto je Granny? Oj, Slenderina. Nevadí. Dobre, kde sme? Dobre, sme v house. Toto je trošku iné, než to normálne. Takže potom niečo iné možno, že pôjdeme hrať. Neviem čo. Niečo, čo je v Robloxe. Takže tak, lebo ja s Alexandrou niekedy hrám aj na Robloxe, čo je to? Livetopia. Takže tak. Ide za mnou. Kebyže sa sem skriem, sem nevie ísť. Že? O, nie. Aha. Sem nevie ísť. Aha, dobre. Sem nevie ísť, takže budeme tu a potom, keď odíde, tak pôjdeme túto ruku dať do auta. Keď nebude tu. Možno... tu je. Nevadí. Teraz musíme počkať a potom zase sa joinúť na game. Takže zatiaľ si niečo kúpime. Toto. Neviem čo. Neviem, banánu nie. Túto. Niečo odtiaľto, ale neviem ešte, že čo. Asi nie je to. No, na toto nemáme. Takže počkáme. A potom, keď už budeme mať, tak potom... Aj ja som Granny. Granny babka. No nevadí. Možno, že vyhrajem. Možno, že nie, neviem. Takže tak. Uvidíme. A potom vám poviem, že koľkátku mám levely. Že... Takže tak. I see you. Prečo nemôžem búchať? Ešte to nechápem. To automaticky, alebo neviem. Kebyže to viete, tak mi pomôžte. Takto. A už ide. Nie. Nevadí. Tak budeme tuto hore. A kebyže príde, tak ho načapneme dole. Takže tak. No. Kde môže byť? Ešte ani to neviem.
Á. Dobre. Join game. Aj. No, asi budem zase ja. Neviem. Možno. Takže. Aj. Ale dobre. To je ešte dobre. Sky Resort. Nie až tak, ale dobre. Takže a inak, keď sa vám toto videjko páči, tak nezabudnite dať like. A tu je Granny. Ale prečo neviem ísť nikde? No. Prečo to neviem otvoriť? No, zasekla sa mi hra, už neviem ani rozprávať. Takže musíme že vraj nejaké veci aj tu pozrieť. Dobre, otvorila sa nám. Prečo to ja neviem otvoriť? No. To je niečo, ale neviem prečo sa mi to seká táto hra, ale nevadí, no. Toto je niečo. Neviem. Tak pozriem sa na sem, či tu niečo neuvidíme. Nič tu také není. Takže ešte pôjdeme aj sem. Že či tu niečo nebude, kto vie, možno, že áno, možno, že nie. Takže, sem taká lopta. Kladivo si zoberieme tam dozadu a tam si otvoríme čestku. Takže potom uvidíme, že... No, dobre, sem potrebujeme weapon. Takže sem to donesieme a hotovo. Dobre, ona má už weapon, ale ešte potrebujeme ísť tam, sem dozadu, sem. Ale sem potrebujeme ešte aj kľúč, tak nevadí, sem dáme kladivo a pôjdeme hore, či tu niečo asi není, lebo zvykne byť aj tuto niečo. Takže tak. Dobre, tu je bowlingová loptička, ale nič iné tu nevidím, takže zanesieme bowlingovú loptičku a potom možno, že ešte niečo z toho dostaneme. Kebyže áno, tak to vidíme. No, som zvedavá, či niečo dostaneme. Odtiaľto, keď to tam dáme. Trošku sa mi seká aj táto hra, ale no nevadí. Sem dáme... Neviem, no áno. Dobre, máme kľúč. To keď dobre viem, tak potrebujeme tam, kde sme sa spawnuli. Takže pôjdeme tam a uvidíme. Máme tam aj kód. Ale títo nič nerobia. Tuto má byť kód. Dobre, a ešte... čo je to? Už neviem. Aký je ten... z čoho to už môžeme otvoriť, tak neviem. Ale tam... Áno, tam to potrebujeme, ale neviem, kde máme ten kľúč.
taký červený. A sem potrebujeme save kľúč. Aj to. A odtiaľ sa to asi otvorí, ale neviem, kde je ten kľúč. Možno, že sem. Tak takto kladivo sem donesieme, uvidíme. A skúsime, či nám nedá save kľúč. A keď áno, tak už to je dobre a môžeme odtiaľto sa dostať von. Takže tak. Uvidíme, čo dostaneme. Switch diver. Kde potrebujeme switch diver? Pardon. Neviem. Tam dozadu nie. Možno, že sem niekde, ale už neviem. Neviem, kde sme to potrebovali, lebo ja som už túto hru hrala. Lenže... No nie len raz, ale nepamätám sa, že kde potrebujeme switch diver. Asi Granny nemáme. To niekde tu. Dobre, možno, že to ešte vieme spraviť. Možno. Nie som istá, ale chcem, aby sme to vyhrali a dostať sa von, lebo keď sa dostaneme von, tak dostaneme peniaze a potom z toho si môžeme kúpiť skiny, že čiapku a také veci. Dobre, ale to tam už dali, ale to ani nepotrebujeme, nevadí. Tak asi to sem potrebujeme. Kde to bolo? Už nepamätám. Ja tady to ísť, hore a tu. Prosím, nie. Kde to bolo? My sa tam už nedostaneme. Nedostaneme sa tam. Alebo naspäť sa nedostaneme, no. Ale možno, že áno. Neviem. Ale chcem. Tu behajú s pištolom. No, dostaneme to. Dobre, a môžeme sa dostať aspoň von a dostaneme za to peniaze a hotovo. Potom toľko. Tu má kladivo tento čavo. Len nech sa to otvorí. Dobre, je to otvorené, bye. Dobre, dostali sme sa von. Ešte, že. Takže tak. Keď sa vám toto videjko páčilo, tak nezabudnite dať like a odber a ja sa budem tešiť u ďalšieho videjka. Zatiaľ čau!